Poznaj so mnou Mary Kay, časť 4. Myšlienka, ktorá to celé začala. Každej realizácii predchádza myšlienka, nápad, ktorý to dá všetko do pohybu. Ako som spomenula v predošlej časti, myšlienka, ktorá túto spoločnosť vytvorila, sa mi veľmi zapáčila. Jednou z vecí, ktorú na iných obdivujem, je, keď dokážu byť natoľko odvážni a presvedčení o svojej vízii, že pochybnosti iných nehrajú žiadnu rolu. Mala Mary Kay istotu, že sa jej podarí jej víziu naplniť? Nie. Tu nemá nikto z nás, ale počúvala jej intuíciu, ktorá jej našepkávala, že Boh s ňou má plán. A tým bolo zlepšiť podmienky pre ženy v podnikaní. Verila v ich potenciál dosiahnuť veľké veci. Nenechala si tento nápad len vo svojej hlave, ale uskutočnila ho napriek mnohým prekážkam. Pre mnohých sa tak stala obrovským vzorom. Nielen preto, že si vďaka nej mohli ženy zabezpečiť krajší život, ale vďaka tomu, že svojím príkladom naučila a cez ďalšie ženy teraz učí, že pokiaľ máš nejaký sen, cesta k nemu existuje. Máš nejaký sen, ktorému sa bojíš uveriť?